koncom roka bolo na čistínke smutno. Začali sa poľovačky a zvieratká sa triasli od strachu. Maťo s Klinčekom sa na to nevedeli pozerať. Cítim sa ako v slzavom údolí. Až raz Klinček vymyslel. Otrúbime poľovačku skôr, ako sa začne. Zvieratká boli zasa veselé. Klinčekov výmysel vyrozprávali každému, koho stretli. Škriatok so slimákom sú hrdinovia. Uvidíte, že nám pomôžu. Zasunuli závoru, pozatvárali okenice a začali cvičiť. Keď zatrúbila prvá trúbka, až v ušiach zaliehalo. Keď spustila druhá, všetko sa triaslo. A keď zatrúbili vedno, aj tá skala by pukla. To sú fanfáry ako hrom. Pokojne sa usmieval Klinček. Kto nechce, nech neverí. Našim dvom kamarátom pomohlo aj počasie. Poľovačka sa ešte ani nezačala a už boli všetci premrznutí do kosti. Nik ani nevystrelil. Všetci bežali do teplúčka a k harmoničke. Keby niekto udeľoval vyznamenanie za najlepšie otrúbený koniec poľovačky, istotne by ho dostali Maťo s Klinčekom. Zajace im ďakovali, bažanty tlieskali a jarabice ich pozývali na veselú zábavu. Musíte nám zahrať do skoku, keď tak pekne viete trúbiť. Trúbky ich prestali poslúchať. Asi v nich zamrzlo potrubie. Nezamrzlo. Naše trúbky hrajú, len keď niekomu hrozí nebezpečenstvo. Nie sme muzikanti na zábavu. Musí nás poháňať strach. To bude hanba, všetci sa nám budú smiať.
stojte, páni muzikanti. Ďalej nesmiete. Zasypala by vás lavína. Každú chvíľu sa môže spustiť. Hrozí veľké nebezpečenstvo. Maťovi s Klinčekom viacej nebolo treba. Tak mocne a krásne zatrúbili, že tá snehová lavína pukla ako dajaký pohárik. Potom sa zosypala, ale nikomu neublížila. Len stromy polámala a tanečný parket sa kamsi stratil. Keď zvieratka nemali kde tancovať, nemohla byť ani zábava. To je dobré, kamaráti, veď my vôbec nevieme hrať. Trúbky zavesili na klinec a pretože nikomu neklamali, spokojne šli spať. Thank you.